Drahá babinka, veľmi mi chýbaš. Škoda, že tu na Vianoce nemôžeš byť s nami. Si najlepšia babka na celom svete. Chcela som ti povedať, že som si od Ježiška prijala na Vianoce psíka. Volala by sa Fifinka. Už sa na ňu veľmi teším. U vás sneží? Ja by som chcela, aby u nás snežilo. Aby som tu postavila nádherného snehuliaka. Ja chcem chcela psíka. Veľmi by ma potešil. Prajem ti krásne Vianoce. Naty. Natálka. Ahoj, dostala si môj list? Áno, ale neviem ako. Prečo? No, nemal adresu. Aha, asi som na ňu zabudla. Ako sa ku tebe vlastne dostal? Neviem. Ako sa ti páči, Fifinka? Aj, pekná, má pekné pačky, aj chvostky. To je to čaro Vianoc.